Zdravím vás pri ďalšom videu Top filmy Tonya. Film Pomsta v mene céry je francúzska dráma založená na skutočných udalostiach. Po tragickej smrti svojej céry Kalinky v roku 1982 začne jej otec André Bamberský podozrievať, že ju zabil nevlastný otec Dieter Krombach. Francúzske úrady však prípad odložia a tak Bamberský zasvetí celý svoj život tomu, aby docielil spravodlivosť, aj keď to znamená porušiť zákon. Jeho boj trvá vyše 30 rokov. Film ukazuje vytrvalosť otca, ktorý sa nechce zmieriť s mlčaním úradov a vystihuje tému spravodlivosti, odvahy a obetovania. Film Striking Rescue je intenzívny akčný thriller, v ktorom stvárňuje hlavnú úlohu legendárny bojovník Muay Thai Tonya. Bai En sa dozvedá, že gang pašerákov drog stojí za vraždou jeho manželky a céry. Vyrazí na nemilosrdnú cestu pomsty, ktorá ho zavedie z Thajska do Číny. V ceste stojí údajne poctivý podnikateľ Hien Gehao a jeho dcéra Ting, ktorú Bai En nakoniec chráni a spolu odhaľujú skutočného protivníka. Expendables 4 je štvrtý diel legendárnej akčnej série. Expend 4 Bless sú nasadení do Líbiv, aby zastavili dúzniku Suarto Rahmátovi. Iko Uwais, ktorý s pomocou svojho súkromného vojska ukradol núdzové detonátory pre jadrové zbrane, čím hrozí výbuškou globálny konflikt medzi USA a Ruskom. Po páde lietadla, v ktorom je údajne zabitý Barney Ross, identifikovaný len podľa svojho prstenia, tým pokračuje v misii bez Stathama. Christmas však nezostáva na mŕtvom bode a spojí sa so svojím bývalým kolegom Dechom, Tonya, na záchranu tímu na palube nepriateľskej lode. Film Zóna smrti je akčný krimitrill. Organizovaný zločin prevádzkuje obchod s ľudskými orgánmi, vrátane hľadania darcov na transplantácie srdc či kostnej drene. Čínsky policajt Kit pracuje v utajení v zločineckom syndikáte, zatiaľ čo jeho strýko Van bojuje, aby svojmu synovcovi zabezpečil operáciu. Thajský policajt Chain, Tonya, súčasne hľadá darcu kostnej drene pre svoju chorú dcéru. Tieto cesty sa napokon stretnú v dramatickom finále katarsis medzi morálnym bojom za záchranu života a brutálnou akciou EU. Film Trojitá hrozba je akčný thriller, v ktorej hrajú známi bojoví umelci z Ázie aj Hollywood. Miliardárska dedička Xian sa rozhodne bojovať proti zločineckému syndikátu, ktorý operuje v juhovýchodnej Ázii. Tento krok z nej spraví terč a skupina žoldnierov je najatá, aby ju odstránila. Proti nim sa však postaví trojica elitných bojovníkov Tonya, Iko Uwais, Tiger Chen. Títo traja spojenci majú osobné dôvody pomstiť sa tým, ktorí im zničili život. Spolu musia čeliť profesionálnym zabijakom a neľútostným bojovníkom, medzi ktorými sú aj postavy stvárnené hercami ako Scott Adkins a Michael Jai White. Film Ong Bak je thajský akčný film, ktorý preslávil Tony Hoja. Z malej dediny v Thajsku je ukradnutá posvätná hlava Budhu menom Ong Bak, ktorá symbolizuje ochranu a šťastie pre dedinčanov. Ting, Tonya, mladý bojovník vycvičený v tradičnom Muay Thai, sa vydáva do Bangkoku, aby ju získal späť. V meste sa stretáva s korupciou, podsvetím a nelegálnymi zápasmi, do ktorých je nakoniec zatiahnutý. Napriek tomu neustúpi a bojuje, aby splnil svoju misiu a vrátil Ong Bak do svojej dediny.